môj druhý album sa už čaká viac než rok, lebo som alkoholik, kurevník a lenivý chok. Musím chodiť za kurvami a byť večer nadrbaný. Nevňukajte dámy páni, ešte nie som prievaný. Moje srdce žije pre rap, no rozmýšľam kokotom, preto nepíšem tie texty, furt som niekde von. Aj keby si ešte rok čakal a ja to ešte rok flakal, aj tak viem, že to vyjde, vydať album je moja karma. Moje srdce leží v štúdiu Goodfellas priamo na stole. Zdravia ťa tvoji dobrí chorí chlapci priamo z Handlovej. Keď hráme s kapelou, mám pocit, že mám 4 metre more. Žijem pre pódium, kto povedal, že nechcem love. Točíme druhý diel Dema, pozrite čo vyjde pre vás. Storytelling, profi rapping, chorý MC, mocný felas. Náš band je niečo ako grizzly medzi sliepkami, lev medzi zebrami. Sme ako šralok medzi treskami, búchačka medzi pesťami, kniha medzi vetami, medovka medzi štencami. Sme jak kráter medzi dierami, sme jak dobromyselný dealer. Naši fans sú feťáci, čo si idú tie lajnia. Jebú to do